Tom, ty si k nám prišiel do štúdia, mal si so sebou takú veľkú tašku, vyložil si si laptop na stôl v tej taške. Je tam to, čo si myslíme? Sú tam tie dôležité dokumenty? To je tá taška, taška. Ktorá v tých amerických trileroch sa bojuje, že treba ukradnúť tú tašku a ten laptop, ktorý máš na stole? Je to ono? Neviem, tá taška som dostal od vojenskej opravne. Obrane služby, no VOS. Vojenské obranné spravodajstvo. No, hej, aj s dokumentami nejakými? Tak to bol môj dokument, čo oni vrátili. No. ale teraz ľudia hovorí, že ja som ako Viktor Čistič z tohoto filmu Leon. Keď si prišiel, tak si to vyzeral. Naozaj vyzeral ako blbú tašku, ale faktom je, že ako novinár, tak nemáš nejakú veľký plat, tak keď niekto ti dá tašku, tak to nosíš. No. Dobre, a čo tam máš? Máš tam desiatu, alebo tam máš dôležité dokumenty? Nie, je to skôr prázdne. A priznám sa, že som nosil tú originál Gorillu do studia. A toto nie je? To je originál? Áno. Takže takto vyzerá originál spisu Gorilla. To je, aby ste všetci videli. A si tam niečo preškrtal, alebo dopisoval, alebo si tam robil poznámky? S mojou slovenčinou, tak asi by bol hneď jasné, že nejaký cudzinec dopíše to. Nie je to nebezpečné nosiť to so sebou? Prečo? Ja sa pýtam. Ako naozaj, sa mi zdá, že ľudia sú zbytočne preprosáti. Akože, pozeráme filmy čoho americké. Čoho sa máme bať? Áno, to sú tie paranoje. Asi tak. Áno. Zastaví veľká čierna limuzína a ti to zoberie. Nebojte sa, ja mám kopie.